Tak myslím si, že túto skúsenosť, že má mnoho z nás, stačí cestovať občas mestskou hromadnou dopravou a metrom alebo niekde sa pohybovať na verejných priestranstvách, tak tam vidíme veľa ľudí a vidíme, ako to vyzerá, keď sa niekto nerealizuje. Ono sa to prejavuje tým, že nejak vnútri máme pocit, že zomierame, zahnímame, že niečo sa nedieje a či sa to prejavuje nejakou nudou, stresom alebo niekedy, že bežíme na takom autopilote a spýtujeme sa, na čo to je všetko len dobré, tak ako Stáňa hovorila predtým, že mnoho žien si to začne uvedomovať, že ten autopilot tam je a hľadajú odvahu ho vypnúť a keď ho vypnú, hľadajú spôsob, ako môžu chytiť si ten svoj život aj tú svoju realitu do vlastných rúk, tak ja to vidím na ľuďoch, ktorí proste ako keby mali pocit, že buď im ten život niečo dlží, alebo im proste nedáva to, čo by chcel. A pritom to nie je o tom živote, aby dával, ale je to o tom, aby oni dávali. A takže možno si mnohé z vás všimnete na sebe alebo na druhých. Vidíte, keď je žena nenaplnená, keď je akýkoľvek človek nenaplnený, tak má nízku energiu, sťažuje sa, vyhovára sa, prečo sa to nedá. Je tam častokrát cynizmus, rezignácia. A to sú také ako vonkajšie ukazovatele toho, ktoré hovoria, niečo tu nie je v poriadku a väčšinou sa to týka nie toho, že ten človek nemá čo jesť alebo sa necíti bezpečne. Väčšinou sa to týka toho, že tie vyššie hodnoty, tie vyššie potreby nie sú naplnené a to telo a tá jeho bytosť, to celé bytie to kričí. Problém je v tom, že my sa veľmi rýchlo alebo postupne sa natrénujeme na to, aby sme týmto signálom nevenovali veľkú pozornosť. Radšej si pozrieme nejaký seriál, alebo si dáme nejakú pirulku, alebo sa ideme zničiť do posilovne, alebo proste sa posťažujeme kamarátke. A to sú také ako symptómy, ktoré to na chvíľočku potlačia, ale nevyriešia to. To je len na chvíľočku ako náplasť, sa to zakrie, ale nevyrieši sa to. No a ten dopad je obrovský a v konečnom dôsledku je to premárnený život. To život, keď sa pozrieme niekedy na smrteľné posteli, ako je veľa tých rôznych cvičení na to, aby sme si to uvedomili a pozrieme sa späť a povieme si, wow, teraz som tých 70, 80, 90 rokov nevyužil to, ako som mohol. A keby som mal druhú šancu, tak by som to asi spravil inak. A myslím si, že je dobré tú druhú šancu využiť teraz. Najlepší čas bol pred 20 rokmi, ale druhý najlepší je teraz.